Ministerstvo školstva pre vás pripravilo. Tento videonávod je pripravený pre riaditeľov stredných škôl a zameriava sa na finálnu fázu spracovania prihlášok. Po úvodnom prihlásení do systému a nastavení kritérií prejdite na kartu Poradie. Pri práci venujte pozornosť informačným banerom v hornej časti stránky. Sekcia Poradie slúži na zobrazenie reálneho rebríčka uchádzačov na základe vami definovaných pravidiel. V tabuľke Poradia vidíte podrobný rozpis bodov za každé jednotlivé kritérium. Sivé stĺpce predstavujú pomocné výpočty, napríklad priemer známok, za ktoré žiak nedostáva priame body do súčtu, ale slúžia ako podklad pre iné vzorce. Oranžové stĺpce s hodnotou znamenajú neúplný výpočet. Vzorcu v kritériu chýbal niektorý vstup, ale vedel dať výsledný počet bodov za kritérium na základe ostatných vstupov. Stáva sa to napríklad pri funkcii NAJ alebo pri priemeroch, ak žiak jeden z voliteľných jazykov neštudoval. Systém body pridelí z toho, čo našiel, ale upozorní vás na chýbajúci údaj. Oranžové stĺpce s pomočkou označuje chýbajúcu hodnotu, kedy vzorec nedal ako výstup žiadnu hodnotu. Buď ide o prázdne pole pre prijímačky, ktoré ešte treba vyplniť, alebo o striktný priemer, kde stačí jedna chýbajúca známka a celý výpočet sa zastaví. Stĺpec spolu automaticky vypočítava súčet bodov zo všetkých aktívnych kritérií. Ak ste si vytvorili vlastné kritérium pre súčet všetkých bodov, napríklad K1 plus K2 plus K3, nastavte ho ako pomocné, neaktívne. Ak by bolo aktívne, systém by v stĺpci spolu započítal tie isté body dvakrát. Ak potrebujete do systému vložiť výsledky, napríklad z prijímacích skúšok, využite funkciu Importovať výsledky skúšok. Stiahnite si vzorový súbor, ktorý naplníte kódami žiakov a ich výsledkami. Kódy žiakov si viete jednoducho exportovať kliknutím Exportovať do a skopírovať si ich do vzorovej tabulky. Pri vkladaní bodov do Excelu musia byť bunky v číselnom formáte. Iný formát, napríklad text, systém neprečíta správne. Import môžete vykonať len do kritérií, ktoré nemajú nastavený automatický vzorec. Vyberte kritérium, priložte súbor z počítača a kliknite na Importovať. Systém umožňuje riaditeľovi zasiahnuť do poradia aj manuálne cez tlačidlo Upraviť v riadku daného žiaka. Môžete ručne zmeniť hodnotu žiaka vyhovel alebo nie, alebo hodnotu v kritériách, ktoré sú nastavené na manuálne zadávanie. Ak ručne prepíšete hodnotu kritéria pre žiaka, tak pre dané kritérium už systém nebude automaticky počítať hodnotu. Riešením je znova vymazať a nahrať kritériá. Poznámka. Ak zmeníte poradie alebo stav vyhovenia manuálne, odporúčame pridať krátku poznámku pre neskoršiu kontrolu. Ak pri tvorbe poradia udeľujete body za úspechy v olympiádach a súťažiach, v systéme e-prihlášky máte k dispozícii 3 spôsoby, ako ich zaevidovať. Pred začatím práce si vždy vytvorte kritérium bez vzorca, napríklad s názvom Súťaže, ku ktorému sa budú body viazať. Prvý spôsob. Označím jedno z kritérií ako súťažné. Následne ručne bodujem každú jednu súťaž a systém mi spočítava čiastkové body do bunky, ktorú tým pádom nemôžem editovať. Druhý spôsob. Výsledky môžem importovať cez XLS, rovnako ako pri iných kritériách, ktoré nemajú vzorec. Tretí spôsob. Hodnotu pre každé kritérium a každého žiaka vyplním ručne. Ako náhle cez možnosť Upraviť označíte kritérium ako súťažné, tento krok už nie je možné vrátiť späť. Jediným spôsobom, ako to zmeniť, je vymazať všetky kritériá a začať odznova. Ak majú žiaci rovnaký počet bodov, systém vás na to upozorní. Poradie môžete upraviť manuálnym posunom, kliknutím na šípky, vyššie, nižšie. Projekt je realizovaný a financovaný prostredníctvom Plánu obnovy a odolnosti Slovenskej republiky.